Dobrý deň, vážení občania. Dovolte mi pozvať vás na nasledujúce podujatia. September bude patriť dobrovoľníckej činnosti a projektu Týždeň dobrovoľníctva. Občania či organizácie sa môžu zapojiť do rôznych aktivít, ktoré sa navrhnú aj zrealizujú. Mesto Žarnovica sa v spolupráci so Základnou školou Fráňa Krála a neziskovou organizáciou Stefany do projektu zapojila druhýkrát. Kampaň opäť nesie názov Čistíme naše mesto. Zbieranie odpadkov na Žarnovickej kalvárii a na Muchovom vršku sa uskutoční dňa 21. septembra. Stretneme sa pri cintoríne pod Kalváriou o 10:00. Môžete sa aj na aktivitu nahlásiť, a to prostredníctvom webovej stránky www.týždeňdobrovoľnictva.sk v sekcii Program, alebo stačí jednoducho prísť s veľkým odhodlaním. V prípade, že by vám nevyhovoval doobedný čas, máte nápad na dobrovoľnícku aktivitu, viete ju viacerí zrealizovať, určite neváhajte a kontaktujte nás, spolu niečo vymyslíme. Pridajte sa k nám. Mesto Žarnovica v spolupráci s Nikolou Balážovou organizuje jesenný svep, výmenu jesenného oblečenia a kníh, ktorý sa uskutoční dňa 22. septembra od 16. do 19. hodiny v Kultúrnom dome Žarnovica. Výmena bude prebiehať tak, že môžete doniesť maximálne 10 kúskov nepoškodených a čistých a maximálne 10 si môžete zobrať domov. Prosím pekne o dodržiavanie tohto pravidla. Veci, ktoré si nenajdu nového majiteľa, budú darované sociálne slabším rodinám v našom meste. Tešíme sa na vašu účasť. Želám pekný deň a ďakujem za pozornosť. Školský rok sa nám plynule rozbehol, pretože jeho úvodné časti máme za sebou. Žiaci nastúpili do pekne upravených a vyzdobených tried. Teší ma, že sa nám podarilo do ďalších troch tried prvého stupňa namontovať interaktívne tabule a tak prispieť k skvalitneniu výchovno-vzdelávacieho procesu. Pekné septembrové dni chceme využiť na organizovanie prvých aktivít, medzi ktoré patrí aj účelové cvičenie pre žiakov druhého stupňa. Overia si v ňom svoje vedomosti z topografie alebo poskytovania prvej pomoci v praxi. Tešíme sa, že v tomto školskom roku je našim deťom opäť umožnené zúčastňovať sa všetkých pripravovaných krúžkov, súťaží, výletov, exkurzií a kurzov. Posledné dva septembrové týždne plánujeme pre žiakov 4. a 5. ročníka základný plavecký kurz v hoteli Sitno vo Vyhniach. Pre žiakov 6. ročníka pripravujeme v novembri zdokonalovací plavecký kurz a pre žiakov 8. a 9. ročníka v zimnom období lyžiarsky výcvikový kurz. Škola ponúka pre žiakov aj bohatú krúžkovú činnosť, ktorá začne od októbra. Počas prvých septembrových dní pripravujeme aj testovanie pohybových predpokladov žiakov 3. ročníka, ktoré nariaduje Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu. Testovanie preverí úroveň pohybových zručností a schopností žiakov. Na konci minulého školského roka sme sa prihlásili do projektu Tréneri v škole. Som rada, že v tomto projekte sme boli úspešní. Projekt je určený pre žiakov 1. a 2. ročníka a jeho cieľom je zatraktívniť hodiny telesnej výchovy a rozhýbať deti hravou formou. Uskutočňovať ho budú vyškolení tréneri 1 hodinu v týždni. Verím, že všetky plánované aktivity, ktoré som spomenula, potešia a hlavne zaujmú našich žiakov a prispejú k tomu, aby čas strávený u nás bol pre nich zmysluplný a zaujímavý.